Dnes si ukážeme, ako sa dá zmeniť profil skupinky na e-svetoch. Takže najprv sa prihlásime. No a vo svojom profile v hornom menu kliknete na moje skupinky. Ďalej na danú skupinku, ktorej chcete zmeniť profil. A keď ste adminom danej skupinky, tak ten profil aj naozaj zmeniť môžete. Vidíte, zatiaľ tam mám základný, takže idem vľavo na menu skupinky, kliknem na položku o nás a tam vidím, aký mám aktuálny profil. Keď chcem zmeniť logo skupinky, kliknem vpravo na obrázok, alebo teda na aktuálne logo a dám si vyberať v počítači fotku, ktorú tam chcem mať. Tak, odkliknem, že som spokojná, potom ďalej môžem upraviť profil, takže tu nám môžem dať informácie, zmeniť náš názov, popis skupinky, dať či s limitom, bez, privátnu, verejnú. Jednoducho proste meniť informácie, ktoré tam mám, ktoré som vyplňala pri vytvorení skupinky. Napríklad môžem pridať ďalšiu oblasť záujmu, kliknem na ňu, napíšem, čo konkrétne nás zaujíma. A keď som so všetkým spokojná, dám uložiť. Tak, profil bol zmenený. Prípadne môžem zmeniť admina. Dám zmeniť admin a kliknem na šípku vedľa, čo mi ukáže všetkých členov skupinky. Kliknem na toho, ktorého chcem ako nového admina a dám uložiť. Spýta sa ma na potvrdenie, tak keď by som chcela, dala by som áno, čo momentálne ale nechcem, takže teraz kliknem, že nie. No. Ďalej sa pozrieme na nastavenia. A v nastaveniach môžem zmeniť wallpaper, teda tapetu našej skupinky, to, čo máme na pozadí. Vyberiem si fotku, dám uložiť. Chvíľku počkám. No. Teraz sa môžeme zatvoriť. Áno, skupinové nastavenia boli zmenené, to sme spokojní. Dáme zatvoriť. A teraz sa môžeme pozrieť vľavo v našom menu skupinky, že či sme spokojní s novým profilom. Takže ideme znova do položky o nás. No už vidím, že informácie boli úspešne zmenené.